Nadácia otvorenej spoločnosti, tak ako každý rok, udeľovala aj tento rok novinárske ceny. A možno budem trošičku preháňať, ale tak ako každý rok, aj tento rok jednu z nich dostal náš kolega Rasťo Striško. Vítaj, ahoj. Ahoj. V rámci podcastu 24 podcastu sa s ním porozprávame o tom, že vlastne za čo tá cena bola. Inak, ak sledujete ten podcast s obrazom, tak tá novinárska cena sa nachádza tuto, tento kus umelecky spracovaného plechu, to je ona. Nerezového plechu. No, ja som už naznačil, že to pre teba nebola prvá cena, že to už je také akože štandard. No, nie je to štandard, ale nie je to prvá cena, máš pravdu. Štvrtá? Štvrtá. Teraz počkaj, rozmýšľam, ze ktorej strany začať, či za čo si dostal tie predchádzajúce, bo nie, za čo si dostal tú aktuálnu, povedz. Ale ja si to ešte pamätám, za čo všetky boli, takže nie je ich tak veľa. Ale táto posledná bola za to zemetrasenie v Turecku, ktoré sme začiatkom minulého roka prežívali všetci. Obrovská apokalypsa, no a príroda si tam urobila tú svoju rošadu, ktorá stála 10 000 životy ľudí, detí, mužov, žien. Mm-hmm. Veď sme to prežívali spoločne. Myslím, že sme sa aj rozprávali túto presne, keď si sa odtiaľ vrátil z toho Turecka. Na jednej strane určite tá cena poteší, akože na tie pocity sa možno si ani pýtať veľmi nemusím, ale na druhej strane to, za čo si ju dostali, smutné. Že to musí byť taká trošku schizofrenia pre teba, že robíš smutné veci, za ktoré ťa ocenia. Áno, to je pravda, ale ja 20 rokov robím prevažne smutné veci a doteraz som si na to nezvykol. No a túto cenu si porota všimla práve preto, lebo tam boli samozrejme aj iní novinári, nebol som tam iba ja. Našťastie chodia novinári aj do takýchto oblastí a informujú o tom, čo sa tam deje. Ja stále hovorím, že musíme tam byť preto, aby sme aj ukázali, že tí ľudia v tom nešťastí, vo vojne alebo v takejto apokalypse nie sú sami a že ten svet stále na seba na konci dňa myslí. I keď politika rozdeľuje ľudí a strašne nás likviduje. No a politika spôsobila aj konanie, aj pri takejto živelnej obrovskej katastrofe, ako apokalypse, musíme to tak nazývať, lebo to je niečo, čo sme dovtedy nevideli. No a ja som si všímal tie dve tváre apokalypsy. Jedna, ako som to už povedal, bola tá, ktorú si vybrala príroda a zdevastovala, zničila tam celé obrovské 100 000 mesta. No a potom tá druhá tvár bola, akým spôsobom bola distribuovaná a kam cieľená tá pomoc ľuďom, ktorí boli v tých troskách, živí ľudia tam boli v tých troskách a tam si videl tú druhú tvár tej apokalypsy, že niektorí museli čakať na pomoc, niektorí boli ľudia, ktorým tá pomoc možno ani nebude poskytnutá a potom bola tá pomoc primárna určená pre tých ľudí, pre tých občanov Turecka. A ja som sa zaujímal práve aj o týchto, ale potom aj o tých vojnových utečencov, čiže ľudí, ktorí žijú v turecko-sýrskom pohraničí, a to sú vojnoví utečenci zo Sýrie, z Iraku. A možno, aby sme pripomenuli, toto zemetrasenie zasiahlo oblasť na pomedzi medzi Tureckom a Sýriou, čiže poškodené boli mestá na obidvoch stranách hranice a navyše v tom Turecku boli aj utečenci, ktorí utekali pred sedajšou vojnou v Sýrii. Áno. Čiže ty si sa tam stretol s obidvomi týmito skupinami ľudí. Áno. Tam si rozprával jeden aj pri preberaní tej novinárskej ceny, si spomínal taký ten príbeh. Myslím, že sme to rozoberali aj v rámci podcastu pred tým rokom, či viac to bolo, že tam niektorí ľudia sa nedočkali tej pomoci. Áno, jednoducho, a to boli oni, to sú tí ľudia, to boli tí Sýrčania, ktorí tam žijú, tí sýrsky utečenci, vojnoví utečenci, ktorí, vieš, ja som tam sa, jednoducho prídeš tam a ty vidíš tam týchto ľudí a potom ti niekto povie, že nezaujímaj sa o nich, to sú nevýznamní ľudia. Mm-hmm. To sú jeden človek a nepriškrtím to až za vlasy, keď poviem, to sú myši. Vieš, a teraz stojíš na ruinách obrovského mesta a na tých ruinách sú, na vrcholoch sú záchranári, niektorí so zbíjačkami, so žeriavmi, s bagrami a potom na druhej strane mesta sú také isté ruiny a na nich stoja
príbuzní obeti a príbuzní, ktorí vedia, že pravde asi v tomto dome zrútenom, v tých troskách, v pivnici niekde máme deti. Vieš, neviem, asi sú tam a odhrabávajú a snažia sa k ním dostať rukami, holými rukami. A keď si tam, tak ťa niekto ťahá, tu netoč, netoč ich a choď točiť na tú druhú stranu, alebo tam choď točiť. Mm-hmm. A ja som sa práve o týchto, v tomto okamihu, tejto sérii reportáži, o ktorej sa bavíme a za ktorú som dostal túto cenu, práve zaujímal o týchto ľudí, ktorí mali na to, aby mohli pomôcť svojim ľuďom, alebo svojim blízkym, alebo ľuďom, mali napríklad v rukách iba krompača. To je vlastne ten okamih, kedy som sa dostal do zrúteného hotela, do podzemnej garáži. Inak to bol ten myslím, paradox. Myslím, že to sme aj vysielali, bola reportáž, že ty si im pomáhal. Áno. To sme nabehli do podzemnej garáži so záchranármi, ktorí mali nositka a ktorí normálne boli záchranári, ktorí idú zachraňovať. Potom v jednom okamihu už zmysli a ostali sme tam len ja s mojou kamerou, so svetlom v zatopenej garáži s ľuďmi, ktorí bol tam jeden vojak, iba v vojenskej uniforme teda, alebo respektíve v maskačoch a pár ľudí s ním, pár chlapov a obrovský krik, chaos a krompač. A začali kopať do zvaleného plafonu a ja som pochopil, že oni sa idú prekopať do prvého poschodia toho hotela v tom podzemnej garáži, kde som s nimi bol a keby som odtiaľ odišiel, tak sú tam v tme, nič tam nevideli a oni mi hovorili, že nech tam s nimi ostanem a ja hovorím, no, jasné, že tu musím ostať. To bola záchranná akcia. Oni mi hovorili, že tam neviem, 5 ľudí, neviem, či 3 deti, matka, ich starí rodičia. No odídeš odtiaľ ako novinár. Je to akcia, je to udalosť, je to strašný príbeh, ktorý sa ti tam otvára. Asi v ohrození tým, že sa to môže zrútiť celé. Mm-hmm. Ja neviem, vtedy som rozmýšľal viac ako z tej ľudskej stránky ako človek, že to svetlo tu treba. Uvidíme, ako to dopadne. Dúfam, že sa to podarí zachrániť, ale nemyslel som na to, že tam sa to môže zvaliť na nás. No veď práve na to som sa chcel spýtať, lebo to boli také dosť akože napínavé chvíle, že dobre, búchali do toho krompáčom, ale to mohlo spadnúť. A ten okamih rozhodovania bol pre mňa jasný. Ja som vtedy kvôli tomuto som vlastne nechal časť novinárov, ktorí tam so mnou prišli v jednej dodávke. Ja som ich nechal odísť odtiaľ preč. Nech idú, oni nevedeli, iba vedeli, že niečo tam točím, ale som im povedal, že ja nemôžem odísť, tu sa zachraňujú deti. A oni, že ale keď raz sa nevrátiš, tak ten taxikár, ktorého som inak na letisku zohnal, lebo zohnať taxikára a zohnať človeka za autom v takejto apokalypse, to je zázrak, ľudia tam žijú v autách dodnes. No a potom tí kolegovia odtiaľ odišli. Ja som im povedal, len zoberte mi moje veci a niekde mi to dajte na hoteli alebo niekde mi to dajte k plotu, niekde to zakryte a ja sa preto vrátim. No toto trvalo 5 hodín, kým sa nám to podarilo a ostal som v podstate 300 km od civilizácie bez ničoho. Len v bunde, v rifliach a s kamerou medzi týmito ľuďmi a práve medzi týmito Kurdami a medzi týmito Sýrčanmi, ktorý tam potom aspoň som videl, akým spôsobom oni tam prežívajú celé roky. A teraz ako v tej obrovskej tragédii, na tých ruinách. Vtedy žili v tých domoch, no a potom žili v tých troskách. A hovorím, ja stále používam slovo brutálne, lebo je to brutálne, bolo to brutálne, bolo to katastrofa, tá selekcia tej pomoci. Keď ti ľudia ukazovali, že nepríde sem sanitka, že teraz ti to ukážem, pozeraj sa, stopol tú sanitku, a tá sanitka zastala, čo chceš. Mám tam, mámu tam máme, potrebujeme pomoc, leží na chodníku. No a tá sanitka povedala, že dobre, čakajte a odišli preč, vieš. Mm-hmm. Tak tiež. Ako sa... Som sa v Syrii, preto to takto je. No. Lebo jedna vec je vidieť to na televíznej obrazovke z pohodlia obývačky. Človek si povie, že asi ťažké to preniesť do tej reportáže, aby ty... Lebo to, čo aj ty hovoríš, ani si neviem predstaviť, že ako by sa toto dalo, že totálne sprostredkovať tým divákom. Predsa len na tej obrazovke, keď to pozeráš, tak ide to tak okolo teba. Preto si točím tú kameru sám. Aj preto to si otočím sám, lebo to, čo točím, to ja vidím a ja to potom píšem, potom to striham a potom ti to chcem sprostredkovať, ukázať. Čiže tá kamera, to sú moje oči, vieš. A to, čo tam ja prežívam, tak to aj točím tou kamerou.
pomáha mi to, lebo vidím to, ja už viem, ako to bude napísané, vieš. Mm-hmm. Bude to presne tak napísané, ako to je. Bude to presne ukázané tak, ako som to videl. Len to musíš do nejakej časti rozparcelovať, rozsekvenciovať, aby to bola jedna reportáž alebo séria tých reportáží. Aby si dostal ten celok do toho. Možno aj v takýchto chvíľach, o ktorých si hovoril pred chvíľou, je asi naozaj problém premýšľať zároveň nad reportážou a zároveň byť aj súčasťou toho, tej udalosti alebo toho deja. Je to asi také trošičku zložité, možno aj také schizofrénne, že teraz som reportér, ale teraz som zároveň aj človek, ktorý sa podieľa na ano. Danej akcii. Ale máme tú vlastnosť, alebo aspoň myslím si, že mám tú vlastnosť, že nechám sa niesť tou intuíciou, ako to má byť. Ja do toho príbehu nezasahujem. Teraz som do toho príbehu zasahoval tým, že som svietil. Vieš, svietil som, jak sa smejú, že tu už len svieť a kúr, ale ja som tam naozaj, to bolo pre nich existenčné, ale tým, že som tam mohol byť a chcel som tam byť a že som pustil tú kameru a že som mal k tomu ešte aj zdroj samostatný powerbanku, takú silnú, to som mohol 9 hodín svietiť, tak som svietil a zaznamenával som to. A ešte mi povedali, že neboj sa, odvezeme ťa potom. A odviezli? Nemali asi čím. Jak ťa odvezú, keď nemajú čím, ale povedali, že ja, lebo som sa pýtal, že či sa tam nejak budem vedieť dostať potom tých 300 kilometrov na iné miesto. Jasne, my ťa odvezeme. Neodviezli. No, ale to je v poriadku, to patrí. Tá novinárska cena, ktorú si dostal teraz, bola za sériu reportáží. Ty si tam bol istý čas. Ako dlho si tam vlastne, koľko času si tam strávil v tom Turecku? Nepotrebujem presne hodiny, ale týždeň, tak, týždeň, to bol týždeň. A potom, keď sa mi dostalo stopom dostať v noci, v podstate celú cestu nocom cestoval stopom naspäť k tým mojim veciam, tých 300, 250, 280 kilometrov, tak potom som sa tam vracal už od tej základni, už som si našiel iného taxikára, toho som prehovoril, že či je ochotný so mnou takto fungovať. Mm-hmm. Práve ten mal ten názor, vieš, na tých ten ľudí. Taxikár? Mm-hmm, ten, ale... Odkiaľ sa to ja berie? Som ho ja som ho potreboval, vieš, toho taxikára, takže on mi to vysvetloval, ja som s ním, vieš, to je na tom dôležité, že ten človek je otvorený k tej debate. Uh-huh. A bere sa to k tým, oni odjak živa tých Kurdov tam neznášajú, považujú ich za tých ľudí tej inej skupiny, menšieho významu, inej kategórie. To je strašné, no nechcel som to takto nazvať. Uh-huh. A nevedia ti to vysvetliť. Ale sú to politické dôsledky. A politické dôsledky. Toho, čo robia, hlásajú politici teda tam v Turecku. A akým spôsobom majú to, čo ľudia, o čo sa tam chcú mať svoj štát a prečo ho nemôžu mať a tak ďalej. A vieš, ako my potom rozmýšľame ľudia, keď to máme takto predané tými politikmi a tou celou mašinériou. A existuje potom nejaké riešenie tohto? Lebo to mám pocit, že asi nie. Lebo to najprv musí začať asi naozaj, že zhora. Presne tak. My počúvame politikov ako ľudia, vieš. Dáme im dôveru a potom očakávame, že budú robiť to, čo myslíme, že vedia robiť a je správne, čomu my akože nerozumieme a myslíme si, že oni tomu rozumejú, ale potom vidíš, ako to dopadne, keď tí, ktorí tomu nerozumejú a my si myslíme, že budú tomu rozumieť, keď ich dáme do toho dáme tomu parlamentu, tak potom to je tragédia. No toto si spomínal aj pri preberaní tej novinárskej ceny, niečo v tomto duchu, že len asi my dvaja to nevyriešime. Nevyriešime, ale vieme, koho si volíme. Áno, ale my dvaja. Len potrebujeme sa my presvedčať o tom, že to bola zlá voľba, že nám to v tom parlamente potom ukáže. Ja nechcem ísť do politiky, ja nerozumiem politiky. Dobre. Rozumiem tomu ako človek a vidím, že vidím, kto sa stáva politikom a potom akým spôsobom to rieši, čo nerieši. Dobre, nechajme politiku politikov. Toto sa predsa len tá novinárska cena týkala konkrétnej tragédie, možno ďaleko za hranicami, ale to nie je podstatné, že či je to 20 kilometrov alebo 2000 kilometrov. Tragédia to je v každom prípade. Ty si ešte v kontakte s ľuďmi, alebo vieš, aká tam je teraz situácia? Aj po tom roku a pol, či kedy si tam bol? Vieš čo, nejakých mám. Ja som sa stále nad týmto rozmýšľam, že by som chcem tam stiahnuť svojho parťaka zahraničného novinára, s ktorým robím, aby sme tam išli. Je dobre, keď tam ideš s niekým. Je to normálne, je to logické, je to praktickejšie, keď ste dvaja.
tam som bol sám bež celý týždeň a aj keď som inde, tak sám, tak vždy hľadaš niekoho, s kým si jednoducho pomôžeš. Takže ja tam mám kontakty, aj som písal, aj niektorí neozvú sa, lebo jednoducho tam nie je internetové spojenie, vypadáva to. Odtedy som, myslím, že aj napísal jednému a situácia je stále tá istá, tam mi hovoril vtedy. Ešte aj potom tak viac ako roku. Tak vieš, ako tam to bolo zlé, prišla katastrofa, bolo to najhoršie a od tej katastrofy to nebude lepšie, hej, zatiaľ za taký krátky čas, no. Takže či máš predstavu takže o tom, nie, že ako tam tí ľudia žijú, alebo do toho, čo musíme hovoríš, že tam ísť, pozrieť, uvidieť a čo sa zmenilo, ako však tam došli aj nejaké, vieš, dobre, že tam prebiehali potom následne voľby prezidentské, tak ako to dopadlo, no a uvidíme, aké následky. Treba tam ísť, pozrieť, vieš, trošku taká, tá obrovská tragédia nám zmizla ako z očí, hej. Je to a ešte ťa to tam ťaha, možno, že nielen na toto miesto, ale na ďalšie miesto podobné na svete. Určite, však jasné. To máš tu v sebe ako novinár, vieš, si zaujímavý, ak teba ťaha každý ďalší príbeh, ktorý prinesie vedci, aby si nám ho sprostredkoval, potom aby ty si populizátor. No, aj, populizátor. Vedy, jak sa to popularizátor. Popularizátor, áno. Vidíš, kam sa dostane všade. Tak máš to zvedavosť, ja to mám, chcem tam ísť všade. Všade, aj keď sú to zlé, ťažké príbehy, musím tam byť. Máš aj nejakú ja neviem, psychohygienu, lebo toto musí byť aj naozaj, že záber na psychiku stráviť týždeň v takejto oblasti, kde vidíš kopec ľudského nešťastia. Okrem toho, že si tam posvietil pár ľuďom, všetkým nevieš pomôcť, ani keby si sa roztrhal. Ale vieš pomôcť zožene, dáme tomu, že pátracieho psa, hej? Mm-hmm. Lebo vyhol som sa tam takého agresívnemu útoku zo strany iných, že čo tam robím, čo tam, prečo práve toto točím a tak. A však tam nikto nám nepomáha, tak rozumie, že čo ukazuje, že nepomáhame si navzájom. Aj? A ja, že zoženiem vám psa, vieš, zrazu som bol kamarát. A kde si tam zohnal psa? Prečo tam chodil niekde, záchranársky pes hore dolu? Ja mám takú povesť, že riešim neriešiteľné do 3 hodín, ale to sa tak so mnou ťahá dlhé roky. Ale nie, tak išiel som tam za takými psovodmi, takou skupinou pátracov jednou a som ich poprosil, keď tu skončíte, či by nešli ste. Hej? Mm-hmm. A stačí, že len oni tú informáciu dostanú. To boli z takej medzinárodnej pátracej skupiny a oni tam odišli. A aspoň, že splníš to, čo povieš, že sa pokúsiš o to, vieš. V takýchto okamihoch to je ako keby si platil zlatom, vieš. Takže, áno. Napríklad, takže chceš tam, moja psychohygiena, aby si vedel. Ja si urobím kávu ráno so svojou manželkou a rozprávame sa o hocičom, aj hodinu, len sme ticho. Toto je moja psychohygiena. Pozerať do blba, jak sa povie, piť kávu, rozmýšľať a najmä to napísať a najmä urobiť to, ten materiál dostať von. To, keby som to nespracoval, tak to mám dodnes v sebe ako nevypovedané, nevyrozprávané, neukázané. Toto by som ako nevedel pracovať. Ako náhle aj tragický príbeh, ťažký príbeh, ja ho musím čo najrýchlejšie dostať z hlavy, ale to tým, že musím tú reportáž urobiť. Čiže to je niečo ako vyrozprávanie sa, čo sa hovorí, že keď človeka niečo trápi, že dobre, aby to vyrozprávalo, že tomu pomôže, tak ty spravíš toho reportáž. Nevieš urobiť viacej aj pre tých ľudí, ako to, že to urobíš tú svoju prácu a takýmto spôsobom. To je to, áno, teraz som urobil to, čo som točil celý deň alebo celý týždeň, tak teraz som to spravil, dal som to von a odpadne to so mnou a mám znova potenciál, kapacitu ísť do druhého, ďalšieho zložitého príbehu. Zase si nakladať a potom zase absolutne. To zase. To úplne to zvládam. Zatiaľ, ďaká Bohu, že úplne, že výborne. No, hovorili sme, že toto bola štvrtá novinárska cena, ktorú si dostal. Tie predchádzajúce boli za čo? Tak pre zmenu cesta s utečencami, hej, so sýrskymi utečencami, keď bola migračná kríza roku 2015. Tam veľmi dlho sme s utečencami pracovali. Tam som bol vtedy s našim kolegom Tomášom Sabom a ešte aj s Pálom Podhradským, ten robil kameru. Tomáš nám tam robil ten support. V podstate sme sa nevedeli týždeň pohnúť, poriadne začalo to na srbsko-maďarskej hranici. To si pamätáš, keď ten dav ľudí, tisíce ľudí išli z Budapešti smerom na Nikkelsdorf, utečenci.
to bolo strašné, tak sme tam išli, nevedeli sme sa pohnúť, lebo sme nevedeli po maďarsky, nemali sme informácie, stále hovoriť, je tu veľa utečencov, policajti, toto strážia, ale čo ďalej, akým spôsobom, tak prišiel Tomáš, Roland Kubín a s Evou Nocerovou rozhodli, že tam musia nám tam poslať niekoho, kto vie. Po maďarsky. Po maďarsky. Mm-hmm. A zrazu sa nám otvorila brána. Zrazu sme získavali tie informácie aj také, ktoré nešli len oficiálne. Vieš, už sme vedeli, že čo, ako, kde, jakí utečenci pôjdu, kde sú nejaké pašeracké tráte. Až sme skončili, až sme išli, až sme našli sírsku rodinu ďaleko, niekde na, až do k tureckému pohraničiu a odtiaľ, a s nimi sme potom už išli až do zasa nemecko-holandského pohraničiu. To bola perfektná práca, novinársky veľmi zaujímavá. V Preševe, v srbskom meste, kde sa denne nahrmlo 10 tisíc utečencov nových a nových a všetko to prúdilo cez túto balkánsku trasu do Európy a sme to monitorovali, každú krajinu prechádzali s nimi. Ako novinársky vynikajúca robota, zaujímavá, historicky významná pre Európu. Jednoducho to bola jedna z najkrajších novinársky pre mňa, najkrajších pracovných týchto možností a okamihov a udalostí. Takže to bola tá novinárska cena, ktorá išla, to bola pre toto? To bola 2015. To bola medzi touto a minuloročnou, hej? Minuloročná a bola... minuloročná bola za čo? Za Ukrajinu. Za Ukrajinu, aha, prepáč, vidíš, si ma celého teraz pomiel. Ja si to pamätám, neboj sa. Celé, samozrejme, že vojna na Ukrajine, Donbass a frontline. No, opäť si navštívil tam frontovú, áno, v podstate frontovú oblasť a opäť si tam stretol kopec ľudského nešťastia a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to ako opäť sa možno vrátim k tomu, čo som hovoril pred chvíľkou, že je to iné vidieť to na vlastné oči a iné vidieť to sprostredkované. A musíš to napísať, musíš to dostať von, vieš. V istom okamihu som aj na Ukrajine, v istom okamihu sme sa s mojim kolegom, zahraničným novinárom, fotografom viac pomaly, keď to tak poviem, že vy ste okamžite viac plázili, ako chodili. Vieš, lebo si bol, ty si už bol pri tej zóne zero, vieš, to je nula, vieš, to už tá, tam už sú len, tam už je naozaj tá zóna dotyku, takže si bol tej naozaj veľmi blízko frontových línií sme sa pohybovali, či to bol Bachmut, alebo či sme išli ďalej v tých dedinách a takto, kde už pomaly kilometr už boli Rusi, už si nadostrel ostreľovačov, to je nebezpečné. Aj tam sú ľudia, aj tam sú tí, ktorí čakajú, že sa o nich niekto zaujíma, že im pomôže, alebo respektíve aspoň prinesie nejakú pomoc, aspoň nejaký keksik, alebo niečo takto, aby si ukázali, jak vojaci pracujú, jak civilisti žijú v tých. Toto bola Ukrajina. Či to bola cesta do oslobodeného Chersonu, za čo bola tá cena. Hej, čiže si išiel tam, kde boli Kadirovci ešte, dajme tomu, pred 24 hodinami a potom prídeš do tých dedín, kde sa dostaneš, ani nevieš, cez zaminované cesty. Aj o tom sme sa bavili. Áno. Takže aj to musíš vypísať. Musíš to okamžite dávať von, spracovať a púšťať, aby som to ja dostal, aby som mohol zajtra pracovať. A ďalšia vec je spracovať jednu vec. Ty si tam bol, treba aj v tom Turecku, aj na tej Ukrajine, videl si to na vlastné oči, aj tú utečeneckú vlnu, alebo tú utečeneckú krízu si videl na vlastné oči, bol si tam s nimi. A potom prídeš sem domov na Slovensku a počúvaš, deti rozprávajú, že nič také sa nedeje, alebo sa to deje inak, alebo... Z prostosti, slušne povedané. No. Čiže to ťa musí celkom vytáčať, si myslím. Vieš, čo mňa to nevytáča? Ja by som povedal, že to je žalostné. To je žalostné. To... Vieš, dneska máme kolegyňu, ktorá odišla zo Slovenska, nie že do západnej Európy, ani do Česka, ale odišla zo Slovenska pomáhať na Ukrajinu a bude tam minimálne rok. Hej? Áno. No. Keď už nám zo Slovenska ľudia utekajú na Ukrajinu, tak to je tragédia, hej, že? Ako napríklad. Tak ja ti na toto odpovedám. Neviem to inak povedať, lebo by sme museli nadávať, hej? Ja to nechceme. No, dobre, to no. Nebudeme nadávať. Ja som sa, len tak som sa nad tým pozastavil, že... Ako to vidím, no, je dôležité odísť. Slovensko je len časť Európy, vieš, my nežijeme iba od Bratislavy po Košice. Našťastie vidíme, ako to funguje vo svete. A potom, keď sem prídeš a vidíš to z odstupu aj akým spôsobom, čo tu žijeme, čo nás tu takýmto spôsobom likviduje a kto,
tak to je dôležité tomu rozumieť aj z toho nadhľadu a vidieť, čo sa deje vonku. Vieš, dneska pozrieť sa, čo rieši francúzsky prezident a čo my riešime tu. Od Bratislavy po Košice, alebo od hranic jednej ku hranice druhej. Mm-hmm. Čo tu riešime, vieš? Mm-hmm. Že sa nechceme byť rozpoltená, rozpolarizovaná a nenávistná spoločnosť, teda občania, Slováci, ľudia medzi sebou, vieš? Politici majú napravať to, čo majú napravať a my sme tým kontaminovaní. Mm. Nielen my, ale aj deti. Ja to furt hovorím. Naše deti riešia politiku. Nie detstvo, bezstarostné a školské úlohy a povinnosti, ale riešia politiku. Vieš? Sledujú preferenčné hlasy, komu jak rastú. Vieš? Ktorému prezidentskému kandidátovi, akým spôsobom rýchlo rastli lajky na Instagram, sociálnych sieťach. Vieš? A nespia počas volebnej noci, ale sú hore a sa rozčulujú. Vieš? Veď to je strašné, kam sme my sa dostali. Nie, to je pravda, lebo ja teda ako dieťa, ešte teda tínedžer, a vtedy sa tomu tak nehovorilo, puberťa, ak sa tomu hovorilo po slovensky, ja som vôbec neriešil takéto veci, presne vôbec tak. Ma to nezaujímalo. Presne tak. Je to zvláštne, no ale aby sme neukončili túto našu debatu takto pochmurne, ja som na úvod povedal, že sa ťa nebudem pýtať na pocity. Tú prvú cenu si chcel ešte vedieť. Ja inak ona. Áno. Aby sme teda, no. Aby sme niekoho neurazili. No. Dobre, no, tak tú prvú novinársku cenu si dostal za čo? Tá bola mimo týchto tém, to bola zložitá, naozaj daňová, eurofondová kauza. To boli dotácie, 50 miliónov dotácií do životného prostredia, kde opäť na Slovensku si podnikatelia, aj politicky exponované osoby, aj funkcionári, ja to tak nazvem, chceli rozkradnúť 50 miliónov odchádzajúci premiér, minister životného prostredia ich nárýchlo podpísal, že áno, rozdielte si to deň pred odchodom z funkcie, mm-hmm. No a potom nadchádzajúci minister životného prostredia, vtedy pán Žiga, ja som mu hovoril, že je to tunel a on urobil nejakú revíziu tej výzvy, odškrtol tam tuším 13 alebo 14 miliónov, čo sme pracne preukázali, že toto je fakt, že zlodejina, ale nezrušili ju kvôli tomu, že išla iná výzva sem, ale tak aspoň nejakú korekciu vtedy urobil a sme zachránili 13 alebo 14 miliónov z 50 miliónov európskych peňazí. Ja to je zaujímavé, že naozaj tá prvá cena, toto bol ekonomická kauza a potom zrazu si odbočil niekam úplne inam. Čo sa týka tvojej novinárskej práce? No začal som robiť to, čo mám robiť, vieš, asi. Lebo tých ekonomických a v takýchto novinárov tu môže byť veľa. Vieš, ale takýchto, ktorí robia to, čo robím ja, tak tých tu nie je veľa, to vieš, dobre. Tak budeme držať palce, nech to čo najdlhšie vydrží. Ja pri týchto takýchto smutných veciach často hovorím tým ľuďom, či sú to lekári alebo ktokoľvek, že aby mali čo najmenej roboty. To želám aj tebe, že aby si nemal vôbec žiadnu robotu a aby si sa venoval aj zvieratkám a podobným veciam, ale to asi nebude nikdy v tomto svete. Nie, lebo som novinár, ktorý sa zaoberá príbehmi ľudí. Mm-hmm. Mňa zaujíma aj tvoj príbeh. Mňa zaujímajú všetci ľudia, vieš. Mňa nezaujíma. Ja nie som politický, rozumieš. Takže pokiaľ budeme sa zaujímať o ľudí, novinári a budeme robiť pre ľudí, tak budeme mať stále veľa práce a tá práca môže byť naozaj veľmi zložitá, môže byť aj veľmi príjemná. A aké sú tie teda pocity s touto novinárskou cenou, aj keď je už štvrtá, už to nemáš kam dávať pomaličky na poličku? Vieš, je to výborný pocit a úplne s vážnosťou to hovorím, je to ocenenie práce televízie JOJ. Televízie JOJ. My to spravodajstvo robíme dobre. Robíme ho dobre dlhodobo. Môžeme sa baviť o nejakých fragmentoch, ale je to potvrdenie toho, že v tej spravodajstve televízie JOJ aj v 24-ke vieme robiť správy kvalitne a dobre. To je o tom je táto cena, to je o nás, to je cena aj o tebe. Veľmi, veľmi okrajovo. Môže byť, ja som to uvádzal napríklad, tie reportáže, ale to je dôležité, ako to maličký kúsoček. No, vieš, novinársku cenu, napríklad príspevok ti nezoberú, pokiaľ nenapíšeš dobré anotáciu, vieš? Kto sa bude zaoberať tvojimi reportážami, keď nevie, čo vlastne, o čom to bude? Tam napríklad anotácia je dôležitá, takže aj úvod reportáže je veľmi dôležitý. Dobre, tak som aj ja na to hrdý. Máš byť na čo. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Držím palce a ešte veľa takýchto, nielen takýchto novinárskych cen. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie, Janko.